Ľudia by sa chceli dozvedieť všetko, čo sa v obci deje. Aké zápisnice sú na našej obecnej stránke? No tak tomu sa môžem vyjadriť. Asi si všimli, tak sme teda prikopali tú našu stránku, urobili sme úplne novú grafiku a teraz sa snažíme, a vám garantujem, že do konca roku tam bude všetko zapísané, už teraz priebežne, pondelok tam bude všetko zapísané a do konca roku aj to, čo nám chýba, lebo tiež si to musíme pozrieť, čo tam máme, čo tam nemáme, je to úplne iný štýl práce a snažíme sa teda, aby ste boli informovaní. Dali sme aplikáciu Vidanto, si to môžete stiahnuť, vám ťukne už teraz každá vec, nie je iba tá knižnica a teda ozaj treba to sledovať a občas sa treba aj prejsť po tej tabule, že môže, aj my sme ľudia, my sa môžeme pomýliť, ale garantujem vám, do 31.12. tam bude absolútne všetko, čo sa udialo a neviem kedy ešte. Budem na to ale reagovať. Ako dlho robíte novú stránku? Aký dlhý čas? Mesiac, 2, rok, 2, 3, 5, ja neviem. Neviem, koľko to je. No dobre, typuj, koľko asi približne by to mohlo Ja byť? neviem, koľko to je. Rok? Ale na tej strane sme niektoré veci Menej nemali. ako rok, od 22. roku tam není vôbec nič. Takže To potom porušujete zákon, Martin, sám to veľmi dobre Veď vieš. práve hovorím, že to chceme všetko podobne. Chcete od ľudí, aby sa vyjadrili, ako sa majú, hneď do rozpráva, ako sa majú vyjadriť niečom, čo nepoznajú. Všetko sa tu schováva niekam. A jak sa k tomu vyjadriť? Ale sa neschováva, veď pracujeme pre Božího, nevidíte, že pracujeme, že tu sa... Jak si obyčajný človek v dnešnej technickej dobe pozrie zápisnicu? Povedz to mne, konkrétne mne to povedz, ako si ju ja nájdem. Neverím tomu, že v roku 2025 nemáte zápisnice od roku 22. Tomu neverím. To je výsmech, Martin. Výsmech. Hovorím, že prekopávame to, nemali sme tam všetko, áno, som si to vedomý, ospravedlňujem sa a už tam všetko doplnené. To je... Ospravedlnenie je fajn z tvojej strany, ale tam ten poslanec, neviem, ako sa volá ten pán poslanec, povedal, že prečo sme nereagovali skôr. Môžeš reagovať na niečo, čo poznáš. Môj poslanec vie niektorý reagovať na niečo, čo vôbec nikdy v živote nevidel a nepočul? Nevie. Ani my nevieme. Reakcie boli až teraz, lebo sme sa to až teraz dozvedeli. Ale ja vás nevyháňam ani... Ja som chcel len dodať, Chcem sa len spýtať na tú tvoju dotaz, že treba prísť na obecný úrad kvôli zápisniciam a že veď sa vieme informovať. Hneď, ako som sa to dozvedela, hneď ten večer, vieš, o keď ti prišla správa, oficiálne podanie, dodnes na ňu nemám odpoveď, v akom štádiu sme. Prišiel som osobne na úrad si vypýtať zápisnice, prislúbil si mi, že mi ich teda pošleš, lebo ich nemáš po ruke, že sa to spracováva, do dnešného dňa nemám tie zápisnice. Tak ako sa ja mám dozvedieť, že sa tu niečo robí a potom mi tu bude niekto vyčítať, že prečo som sa neozval už v marci. Ja hneď, ako som sa dozvedel, som sa normálne, slušne, oficiálne spýtal. Napísal som ti to aj do Messengera, čo chcem vedieť. Myslím si, že ja viac pre seba urobiť nemôžem, ani pre občanov. Hneď, ako som sa dozvedel, chcel som vedieť. Dodnes nemám odpoveď. Lebo že mám nejakú lehotu, ale to nevyrušia, že lehotu, že 30 dní sa snažím školy vybaviť nejakých vodov, príde s nejakým problémom. Ale teraz si povedal, že keď chcem vidieť zápisnicu, mám prísť na úrad. Ja som bol za tebou. Dodnes som tú zápisnicu nevidel. Ale rozumieme sa, o čom je to, že teraz si povedal niečo, čo mne si povedal, že pošleš mi to, do dneska to nemám. Ale nejakú lehotu mám, ale to hovorím, že dávame to dohromady všetko. Ale teraz si odpovedal, že keď chcem vidieť zápisnicu, mám prísť na úrad. Ja som tu bol. Nemajú 3 roky, nemáte zápisnicu. Áno. Máte 3 roky, možno zápisnicu. Lebo to porušujete zákon. Je mi to jasné, hovorím, Treba to napadať. Už je to viac ako 7 dní. ospravedlňujem sa. To nestačí. Vy ste porušili zákon. Dáme to do poriadku, hovorím, že To nie je ospravedlnenie. pochybili sme, to neomili, ospravedlňujem sa, dáme to do Ale poriadku. 22. nemáte zápisnicu, pán starosta? Nerobíte zápisnice? Nezverejňujete ich? Ale nemáte ich zverejnené. A prečo to? Však povedzte dôvod. Pani sa vás teraz pýtala, že odkedy vám robia stránku, ale to neobstojíte. Nemáme nejaký Ja vám dôvod hovorím, že toto sa zatajovať nedá. niečo. Nie, ale toto neobstojíte. Ja vám hovorím vážne. Vy Ja porušujete zákon. sme z toho Keď to vedomí, volá, že ktorý sme to občan dohodli. to napadne, Čo robí tak pán máte kontrolór? veľký problém, pán Čo robí starosta. kontrolou s tým, že nie sú zápisnice? A teraz, čo je toto po roku, že oni sa tu tí ľudia dozvedajú, ale to je všade.